Čaute, majú vás vítať pri ďalšom zrušujúcom hororovom videjku. Dneska na hru One Night at Flumptis 2. Jedna z najlepších hororových hier, ktoré sú kopiou nejakej absolútnej pičovine. Čo viac o tom môžem povedať? Jednotka sa mi ľúbila, dvojka uvidíme, aká bude. Čo je cieľom? Musíme prežiť do 6 do rána. Počkať. Dobre, to som nečakal. Ty mrdka. OK, takže čo tu máme? Môžeme zatvárať venty. Úžasné. Toto už je hneď... Hrozne divné. OK, nič sa zatiaľ nedie. Fajn. Tu máme... napísané dole vpravo, ako moc sme nakazení. A vľavo dole sa nám musí nabíjať viebaná... vyjebaný laptop. A čo to? Ne, spamne! Spamne! Spamne chcem. OK. Ja absolútne neviem. Čo? OK. Ne. Dobre. Ja musím ostať v tme, aby ma nenašli. Tak fajn. Vyjebané vajco. Usmievavé. Zasrané. OK. Na to, že ne... do piče, samozrejme. Akurát je... Dobre, jedna hodina. Zatiaľ to zvládame. Ty vole. Ty to tu... chudáci. Aha, kocky, ktoré hovoria smrť. Úžasné. To je... dosť akože... vhodné. OK, myslím, že už sa na to chytám. Dobre. Tajeto bude lietať... čo to? Sákov! Ne, spamine. Dobre, paráda. Nič iné sa nikde nedeje. To je šťastie, fajn. No ne, ja sa cítim ako keby som teraz robil, čo som bol na očnej prehliadke. Tam som musel prejebávať. Dobre, do tých istých dverí najebal. Skurvený sákov tupy. Sákov. Toto, čo je... čo som bol na očnej prehliadke, čo som tam mal... Ježiš, ty máš ale odporný úsmev. Jak iba... len tak odišiel. Čo to tu kurva je? To tu nebolo tá ďura predtým. Čo to? Aha, klavn. Paráda. To patience. Aha, dobre, to je asi čas, že... kedy sa nabehne. Dobre, to si pamätám. Bohužiaľ, ja si... dačo aj pamätám z tejto hry. A? Sákov, nič. OK, sákov, nič. Sákov, OK, fajn. Sákov je tam zavretý. Dobre, to bola fialová venta. OK, fajn. Nazar! Ronald McDonald! Či kto si? Či kera... kera mater si? Dobre, 2 hodiny. Ráno, fajn. Hello, what up? Ne, zavri! OK, fajn. Dobre, zvládam to. Paráda. Mám to pod kontrolou. Netreba sa báť. Zatiaľ. OK, dobre, tak... takto. Ahoj. Rozhodol si sa zastaviť? Moje McNuggetky nedostaneš.
A? Vajco? Ahoj, Vajco! Mekuriko Šturik, či... Jak sa volal ten... Sukničkar z... Fajn. To som nečakal. Budem musieť ísť na záchod, pretože... treba mi srať. Dobre, takže na záchod nepotrebujem, pretože som si uvedomil, že náš záchod je už asi druhý deň spláchnutý. A bohužiaľ vždycky, keď sa spláchne, všetko takmer vytečie. Nepomáha ani Savo, či čo to je. Sifo. Sifon. Sifon jebli. Aha. Ahoj. Aj ty nenávidíš život. A to. Ja som sa zlákol. Zimom rávky som dostal. Aha, ja som omylom vypol. Som zabudol, že tieto hry nejdu zastaviť. Neviem, prečo hrozne mi toto pripomína nejakú solidnú tragédiu. Sa mi ľúbi tá klasická muzika, jak tu je. Aby ma ukľudnila. Ozaj, toto si podľa mňa prasiatko absolútne nezaslúžilo, aj keď viem, že prasiatko je celkom drblé. No ale čo už s tým narobím, prasiatko je dead. Aha, dobre, sákov. Sákov je živý! Sákov žije! Sákov zase najebe do okna, ako tak poznáme. Jej, toto tu... To normálne je na profilovke, tú tekvičku. Drblu. Aha, tam je. Hore nohami. Jebo. Jebnuté vajco na tvrdo. A, dopi. Ah! Ježiš! Som sa ťa zlákol, mrtko! Sice toto je asi cieľom tejto hry, aby si sa zlákol, ty mrtka, ale... Das ist not cool. Das ist nicht cool. Ja ani neviem, kde kto je. Miro sa sem blíži. Á, neblíži, fajn. Teraz. Vedľajšia, fajn. Okej, kockatá hlava si ide... Nazdar, kockatá hlava. Prosím ťa, daj si na seba čapicu a zajdi rýchlo do tohoto, jak to je. Do pivnice pre zemiaky, ježiš, teraz. Royal McDonald. Pôjdeš do McRoyalu McDonald. Červená, fajn, okej. Všimol som si to, jak sa inak rýchlo vrátil. Sákov. Sákov, so mnou nevyjebeš. Ahoj. Odídeš, prosím ťa? Okej, paráda. A do... A, dobre. Ježiš, som sa zlakol. Ahoj. S Bohom. Suka. A do píče. Toto není hra pre mňa. Čo mám robiť? Dobre. Je dosť možné, že ja zomrem. Túto hru sa mi už úprimne moc nechce hrať. Mal som náladu, že sa zahrám, že jej, bude sranda. Jej, bude sranda. Není. Teraz určite clown.
Čo sa deje? Bľujeme? Môj pes tu bľuje. OK, 3 hodiny ráno. Sú 3 hodiny ráno. Nachádzame sa v sídle Blinktonov. Vychytralé krysy, vychytralé menia podobu. Raz je to sákov, raz je to vajco. Niekedy to je viebaný Royal McDonald. Hola, señorita. Zaujímalo by vás... Fuck off? To som rád, že ma zaujíma fuck off. Fuck off je jedna z našich najlepších ponúk. To je taká, že strčíme vám prst do zadku a k tomu vás ešte pošteme do piče. Ako... poďakovanie. Oficiálne prestávam mať hrať túto hru. Najprv sa mi ľúbila, čo som videl na YouTube, že jej to vyzerá popiči. Nie. Dokonca mám ešte hlasnejšie hlasy, jak som chcel pôvodne. Dám tomu ešte jeden pokus. Pri najhoršom. A ty čo tam skvatuješ? Čo si nejaký Slav? Nejaký Slovan? Adidas? Jestli ty neznal, narkotitel. Ja jedu na hardbass, Adidas. Ale to je zaujímavé, myslím, že... že iba môj laptop má batériu. Dobže, bobže. Ach ty chuju, bobže. Skurvi si ne, bobže. Chuj, bober! A, tu si, chuj, bober. Aha, okej. Hola. A, fialová. Nazdar. Jajco. Ja normálne sa cítim, ako keby som hral CSGO, že preklikávam z jedného miesta na druhé, normálne action gameplay. To piče, teraz som sa asi posral. Aha, teraz som sa tiež pekne posral. Vystihol som ťa. Nazár, jak sa máš? Kockatá hlava. Okej, okay, zbohem. Jaký nasraný ten... jaký nasraný. Aha, dobre. To sa trochu... nechyta. Aha. Čierna diera. Diera do sveta. Ahoj. Nasral som ťa tým, že som hovoril o tom, že si Slovan? Nejsi Slovan? Očividne nie. Pretože Royal McDonald je iba kapitalistická propaganda, alebo jaké to je. Ale inak majú popiči burgery, musím povedať. Sice Burger King mi tu na Slovensku chýba, keď nedávno zavreli. Burger King. Ale je to v pohode. Dobre, vychytal som ťa. Vezmi si ich. Kľudne mi aj vytrhni tie prsty. Môžeš si ich nechať. A to piče. Píkabú. Ja ťa vidím. Nechcel by som, ale... Ježiš, ten úsmev. Ten jeho krásny úsmev. No, okej. Okay.
Počkáme na klovnu. Sákov? OK, Sákov je tam. Fajn. Čtvrtá ráno. Absolútne neviem, čo mám očakávať. Ja nie, to je iba tretia ráno. OK. Fajn. Give it to me, baby. Double. OK, môžeš sa už odjebať. Čtvrtá hodina. Raníno. A do píče. Som na tom úprimne dosť byt... Čo to kurva je? Čo to kurva jest? Ahoj. Ježiši, aj ty. Čo to kurva je? Čo to kurva je za monštrum? Čo sa to tu kurva vlastne deje? Toto je... dosť divná lokácia. OK. O, fialová! Ježiš, tu je dinosaurus. Tu je nejaký dinosaurus asi. Sákov! OK! Ešte klaun! Vylez! Vylez si, suka! Začínam byť nervózny! OK. No tak, poď už. Naskoč. No piče. Fialová, fajn. OK. A to dám, fajn. Dobre, stihol som to. Spam. Úžasné. Dobre. Takže, dámy a páni. Toto bola dvojka. Jedna noc u Flumptyho, alebo u vyjebaného skazeného vajca. Bola to fasa. Neviem, čo na to viac povedať. Fasa. Dúfam, že ste si to užili. Ja nie. Ja úprimne nie. Trochu to ľutujem. Hard boiled mode. Takže toto. Toto tu, tento hard boiled mode, to je v podstate... Pardon. To je v podstate ťažší mod. To znamená, že ja to asi budem musieť hrať zase, ale nechcem to hrať zase. Ak by ste chceli, aby som to hral zase na ťažkom móde, povedzte mi, napíšte do komentárov, dajte pár lajkov. Budem rád, díky moc, že ste zakúkali. Vidíme sa na budúce pri nejakej ďalšej hororovke, ktorú odmietam zapnúť. A zatiaľ, salut.
Á, to tak chlapu zbohať. Rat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 
zbraň. Komédia!